Solčanský má 11 bodov. Na opačnej strane 19 Smith, 17 Glover. A Glover pridáva. Glover ešte si urobil úkrok doprava. Dragovič na Kneževiča, dobrý pohyb lopty, ale mladíci to zatiaľ vykrývajú. Kneževič už Smithová prihrávka na Glovera, ten ešte posúva loptu. Kádaši pôjde, prišiel o takýto náskok potom, ako sa musel vysporiadať s tým, že toto je útok. Ešte pripomeňme aj to, že medzi tým okola. Glover za 3 body dáva Handlovčanov. Toto je Smith, ktorý nedal ešte Glover, ale doskočil. Kíka mladých hráčov, ktorí jednoducho hrali značením v prvom polčase, v druhom, ale Handlová už takým ešte v štvrtej štvrtine vôbec neskoro. Je samozrejme základný predpoklad prípadného úspechu. Glover ide pod kôž. Dnes to určite nebude. Bývalého hráča Pezinka či Inter. Dal iba 2 body Petrážin, ani najlepšie. Ideme už späť do hry. Smith pod kôž na Glover. Viaceré. Už má za sebou tento projekt 5 zápasov, ktorí sú na súpiske tohto projektu.